Pozdravujeme vás, drahí priatelia. Na zdravíčko. Srdečne vás pozývame na Fašiangovú disko zabavu, ktorá sa bude konať 18. februára v obci Mestisko. Jo, idem tam! Do tanca vám zahráme my, kapela Perfect. A spolu s nami tam bude aj DJ Toby a DJ Gory. Tešte sa na príjemnú obsluhu. A milých vyhadzovačov. Očakávame vás v hojnom počte. Darovať ty moje dievčatko 7 červených rúk. Povedz, či budeš pri mne stať navždy.